Pán Šimečka si stále nevšimol, že boli demokratické voľby, ktoré ste prehrali. Dobre? On si to všimol. Potom ste 3 mesiace boli na uliciach, protestovali ste, brúsili ste nože a prehrali ste ďalšie voľby. Tak sa prosím nezaštiťujte ľuďmi, pretože ten výsledok volieb vám dali jasnú odpoveď, že vaša politika nemá väčšinu v tejto spoločnosti. To je demokratické. A následne ste tak zdramatizovali tú situáciu, lebo už neviete, čo robiť, tak zúrivo proste vykrikujete všetky možné heslá, že spáchajú atentát a dostrelajú premiéra. Ešte stále máte málo? Ešte stále je toho málo, aby ste rozprávali nezmysly všeobecné a nepovedali ste jednu konkrétnu vec. Áno, povedzte mi konkrétnu vec. Pán Kaliňák, tu ste zlyhali. Toto, čo ste spravili, je konkrétna chyba. A za tú chybu vás chceme my pranierovať v parlamente. Potom dáte návrh na odvolanie pani Šimkovičovej a pána Suska do parlamentu a slávnostne vás 20 nepríde. Tak akože prepáčte. Takto nevyzerá opozícia. Toto je chránenie osobných peňazí pána Šimečku. Ja tomu rozumiem. Kvôli tomu zneužíva voličov, ktorí vám fandia, my podporujeme. Dostaneme sa k tomu prepojeniu, pán Truban. Robil som zákon o lex atentát, kde sme robili zmenu v rámci protestov. Čo ste vykrikovali? Koniec demokracie, nebudeme môcť protestovať, nebudeme môcť nič robiť. Nemohli ste protestovať? Tak sa ospravedlňte, prosím. A povedzte teraz, áno, mýlili sme sa. Áno, mýlili sme sa v tom, že sme hovorili nepravdu, keď sme strašili Slovákov, že to bude katastrofa, to bude koniec demokracie, nebudete môcť protestovať. Protestujete? Áno. My len hovoríme, že zneužívate protestujúcich na ochranu finančných záujmov rodiny Šimečkovcov. Čo je na tom nepochopiteľné. Celá rodina Šimečkových žije zo zdrojov daňových poplatníkov a ešte im nadáva za to, pretože to platia aj tí voliči, ktorí sú práve tie svine v ľudskej koži, o ktorej hovoril jeho otec, ktorým oni hovoria do lúzy, ktorí oni považujú za menej cenných, ktorým chcú zakázať voliť a neviem, aké tie všetky veci, ktoré boli. Čiže ten hlavný problém nie je v tom, že či berie alebo neberie, lebo to je podstatné. Ale reakcia, že protesty vznikli potom, čo si dovolilo Ministerstvo kultúry alebo Ministerstvo spravodlivosti odstrihnúť tieto zdroje, z ktorých doteraz fungovali. Ale na tých protestoch ľudia protestovali proti ministerke kultúry. Lebo ona tie peniaze odstrihla. Veď to je to, že ako zneužívajú tých vlastných voličov. No tak tam ten dôvod bol hlavne odvolanie šéfov SNG a SND. A to mi povedzte, že bol tam snáď porušený zákon? No nebol tam porušený. Čiže bola nejakým spôsobom deštruovaná inštitúcia tým, že bol odvolaný popredný tenorista na základe jeho politických názorov? Alebo bol nejaký konkrétny problém, ktorý súvisel s tým, že nejaký maliar bol potrestaný, pretože nejakým spôsobom bol ináč orientovaný? Nie. Koľko ľudí ste vy odvolali počas vašej vlády Progresívneho Slovenska počas pána Odora? No veľa. Zmenili ste množstvo ľudí. A predsa aj predchádzajúca vláda pána Drličku odvolala a nikto neprotestoval, lebo každý chápal, že minister má právo manažovať svoj rezort. Tak potom, za čo ho chceme volať ministra na zodpovednosť, keď ani nemôže povyberať vrcholových predstaviteľov inštitúcií, ktoré má riadiť? Ano. Chcel by som od vás aspoň 3 nekompetentné rozhodnutia, pre ktoré sa protestuje s výnimkou odvolania čelných predstaviteľov kultúrnych inštitúcií. 3 nekompetentné rozhodnutia si prosím, aby sme tu nemlátili slamu. Ja vám ich poviem. Hlavné dôvody na odvolanie Šimkovičovej. Nie, vám toto poviem. Ja si toto ešte poviem, pretože to je veľmi dôležité. Prečo sú tí ľudia nahnevaní, hej? Je to veľmi dôležité, pretože takáto vláda, ktorá tu robí, že robí takýto problém, že títo ľudia tu veria, tak to je to absolútne niečo neskutočné. A preto tí ľudia sú na protestoch, pretože toto vidia. Toto sú nezmysly, kvôli ktorým strieľali na Roberta Fica. Rozumiete ma? Presne tieto reči viedli k tomu atentátu. Preto buďte normálni a konkrétne povedzte, ak mi chcete povedať, že nejaké zlo reprezentujem, sekundu. Povedzte mi prečo. Ale nie všeobecné floskuly. Dobre, len to, že zlé chránime ľudí, ktorí kradnete tu. Tak čo ste niekoho nezavreli za zlodejinu? Nie za tlačovej konferencie, za ktorej ja som bol vo väzbe, pán poslanec. Za tlačovú konferenciu som bol vo väzbe. Rozumieme tomu? Takže pekne vás poprosím, buďte konkrétni, pretože presne tieto reči viedli k tomu atentátu. Potom poviete, že my všetko robíme pre našich ľudí, ale nestaviame cesty. Si pozrite aspoň jedno z videí krížom krážom s Jožom Rážom. Pozrite si proste, akým spôsobom sa tie cesty pohli dopredu. Všetko to, čo vlastne progresívne a pravicové vlády vždy zastavia, keď my ich rozostávame, oni ich vždy zastavia. A dnes vďaka takémuto politickému rozprávaniu, ako máte vy, tak namiesto 1,5 miliardového úseku medzi Žilinou a Ružomberkom, ten úsek bude stať 2,5 miliardy. A táto konkrétna miliarda boli 2 tlačovky, samozrejme pravicovej vlády Ivety Radičovej.